Ahoj, ja som Lukas a vítam vás pri dnešnom príbehu, ktorý sa volá Dream and Nightmare. V preklade Sen a nočná mora. Takže, začíname týmto. Ja vám poviem úvod a potom začíname. Rodina Ňufková, nekopírujem po Lupasovi Kuške, len ja mám tiež rodinu Ňufkovú. Rodina Ňufková pôjde sa na Strhovú kúpať a rodina Vildová, čož medzi ne patrím ja, Lukas, bude doma, bude chodiť vonku a bude niečo proste robiť, kým rodina Ňufková nepríde zo Strehovej. Ale niečo sa udeje, keď rodina Ňufková bude odchádzať presne o 6:00 zo Strehovej. Stane sa to, no, už radšej nebudem prezrádzať. Uvidíte sami. Takže zatiaľ, ahojte. Stávať. Stávať. Raňajku, ideme na Strehovú. Dobre, choďte si všetci pre veci do svojich izieb a vyrážame. Keď si všetci pobalili veci. Tak, ste všetci pripravení? Áno. Tak môžeme ísť. Au. Prepáč, Serafina. V pohode. A dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. Tak, jedzte. Po raňajkách. No, ja si idem zdriemnúť. A tako prečo neraňajkoval? Lebo zaspal. Ja si idem pospať. Ja idem tiež. Nezrúcajte tu zase všetko. Ja idem do obchodu. Ja si idem pospať. A ja idem von. Trošku to tak skrátim. Proste. Rodina Vildová a teda ich deti, napríklad Lukas, Tako, Jack, Ashley, chodili proste vonku s kamarátmi a tu máme jeden záber. V tomto parku je tak super. Škoda, že rodina Ňufková išla na tú Strehovú. Škoda. Ale však si netrápme hlavu. Však čo sa môže stať na Strehovej? Dúfam, že máš pravdu. No, už sa trošku stmieva. Už je asi... Ty vole, už je 5 hodín. Poďme domov. Au. Wow. A keď sa vracala rodina Ňufková zo Strehovej. V tomto modrom aute je rodina Ňufková.
Pane Bože, poďte pomáhať, rýchlo. Ste v poriadku. Viem, bola to proste havária, čo sa stalo. Nebolo to tak vyzerať, pretože 3 auta sama ovládať neviem. Nemám 3 ruky, samozrejme. No, ale proste tak to bolo. Ja vám to proste takto poviem, že rodina Ňuvková išla zo Stredohovej a zrazili sa 3 auta na križovatke. A oni išli vlastne 2 autám pomáhať a potom ďalší, čo boli za nimi, išli pomáhať tomu Ferrari. Takže, tak. Pokračovanie na budúce.